Zhotuj dušu k odchodu. Kto mi to povedá? Chce ruku hor zodvihnúť, ale sa mu nedá. A hlas jeden preletí zimným výchrom cezeň. Bol si Jánošík voľný, pán, ale si už väzeň. Voľnosti, voľnosti, mával som ťa dosti, a teraz ťa nemám ani za 2 hrsti. Vôľa moja, vôľa, kam si sa podela? Či svetom za letom si mi uletela? Hoj, lietaj len, lietaj, keď ti taká ďaka, lenže si vylietaj lepšieho junáka. Lietaj len, prelietaj na tie moje hrady, a zda sa ti lípka ešte dara zmladí. A keď sa nezmladí, sadni na prúd holý, zaspievaj, zašteboc, boli časy boli. Zaspievaj a vyleď prosto hor do neba, lebo Boh nestvoril svet tento pre teba. Zvonia na deň, mne na noc, oj srdce nežiali, my skoro spať musíme, bo sme skoro vstali. Spať večne? Kto to káže? Boh, ľudia, tyrani, z polcesty sveta môjho ja ľuďmi vyhnaný, oj ľudia, lúti ľudia, vy draví šakali, brať život, skiať to právo, či ste ho vydali? Ľudia, hej, ľuďmi radi menujú sa oni tí, čo ľudské i božské šliapajú zákony, zákon je len jeden u nich, jeden zákon vlčí, právo v putách a pravda na hraniciach blčí. No príde i prísť musí ten bohatier Boží, čo zákon pošliapaný na oltár vyloží. No príde i prísť musí ten veľký deň súdu a za stôl si zasadne pravda môjho ľudu. Zomrieť? Tak výrok. Dobre, ja chodil po zboji, ale kto viacej zbíjal, ja či Katia môj? Ja chodil po zboji po tom šírom poli, aby som zabudol o ťažkej nevoli. Ja chodil po zboji polanou bez drahov, aby som naučil pravde pyšných vrahov. Ja chodil po zboji za slobodou zlatou, aby som rozrážal púta svojich bratov. Sloboda, sloboda, slobodienka moja, pre teba mne páni šibenice stroja. Pretože som ťa schytil, keď ťa psi trhali i vyniesol, omdletu medzi tatier skaly vlastným dychom ťa choval, na srdci zahrieval a ťažké tvoje rany slzami polieval. Preto mrieť, rád zomriem, bo sa ty mne milá za to jedným pozrením dávno odmenila. Znám to prvšie prezrenie, dosiaľ v duši tleje, keď schodiac blisli na mňa 2 hviezdy nádeje. Viem, všetko smrť vezme, len nie tie 2 blesky, tie mi svietiť budú hor v ten môj svet nebeský. Ha, svítá koniec, mrkne počiatok, kde aký? Oj s Bohom, ty svet márny, môj svet nad oblaky.